Sam doma! Ahoj! O, ty môj poklad najsladší. Jediná mi pomáhaš. Nejako tie ostatné dve hniloby hnile. Ďakujem za pochvalu. Petra, poslali sme ju na faru, aby upratovala, a ona sa tam namiesto toho zaplietla s policajtom. Oci, nechaj to tak, je to jej vec. No áno, jej, no dobre, ale však... Problém je, že teraz je na fare neporiadok a za to všetko môžeme my. My? Áno, my. Mňa do toho my nepočítaj, dobre? A čo ty nie si my? Pozri sa, naša rodina slúbila, že bude robiť na fare poriadok. No, tak myslím, že je najvyšší čas, aby si sa tam vrátila. Ja? A kto ja? Pozri sa, Petra sa odsťahovala, Lida sa vydala, mama je vyťažená, no a ja som zmetlou nemožný. A ty si mi nezakázal náhodou chodiť na faru? Ivanka, nevyhováraj sa. Chceš, aby sa po dedine hovorilo, že sme Bohuša nechali spať v špine? Nie, nechcem. No vidíš, a hlavne teraz, keď sú tam tí rodičia. A nechceme zostať v ambe. Nožek, hlavne keď jeho mama kúpila všetky tie džemy. No, takže, dobre, no tak... Keď skončíš, pekne sa oblečieš a pôjdeš tam. Tak si sa tak rozhodol. No ja... Ale ja som nevedela, že to je taký neporiadok. Je, je, je. Choď, choď. Som na teba pyšný. Šup, šup. Zázrak. Náš malý zázrak si ty. O čo ti ide? Ne? No áno, o čo ti ide? Ledva sme ju odtiaľ dostali, teraz ju tam posielaš? Ale Mierka, však na fare sú Bohušovi rodičia. Brhúlovci. Čo chceš, aby nás toto hovorili? A čo keď sa medzi nimi niečo stane? Čo potom? Zbiješ Bohuša? Ju zavrieš do pivnice? Ale prosím ťa, čo by sa stávalo? Ja to mám všetko premyslené. Ty máš premyslené. Áno, boli v akcii.